Pozri sa. No ja. Voda, pozri sa. Aha. Všetko padá, britoli. Ani hodiny sa nedajú odpisovať. Čo je voda kvápe, aha. Pozri sa. Pozri sa, mravce, aha. Pozri sa, mravce chodia. No zabrie, babo. Pozri sa, mravce chodia, tady to hore. Chodej povedať, lebo ju zabijem. Chodej povedať. Choď, čo zabrie. Pozri, aj mravce chodia po byte. Jebe mu kurvu vyjebanú. Ja som to dneska zbadal. Pozri sa. Samý mravec chodia očarinou hore. Tá debilka čo robí? Kurva, lebo zajebem plyn, ja aj vyjebem do vzduchu.